Takže ahoj, ja som Vilko, vítam ťa pri ďalšom futbalovom videu. Ak na tomto kanáli ešte nemáš odber, tak ho tu určite hoď pre viac futbalových videí. No a dneska tu máme po nejakých 3 týždňoch opäť ask, ktorý bol na komunitnej stránke. Takže dneska odpovedám na vaše otázky. Napíšte mi do komentára, kde si myslíte, že skončí Erling Haaland, pretože máme tu opäť otázky aj na neho. Takže napíšte mi, kde si myslíte, že skončí Haaland a možno aj to, kde by ste si ho prijali. Takže Haaland, lajkujte, dajte odber za zvončekom. Poďme ale na sériu otázok. Začneme prvou. Vilko, potrebujú podľa teba City stále top útočníka na hrot? Tak treba povedať, že City predvádza famózny futbal aj bez hrotového útočníka. Klasického hrotového útočníka, bez nejakého, napríklad toho Haalanda, áno. Takže hovoriť, že by City vyslovene potrebovali top hroťáka pri tejto forme, akú majú, pri tom, ako dominujú, poviem to, celému Anglicku zatiaľ, tak logicky odpoveď je nie. Áno, ale niekto iný môže povedať, a aký by boli, keby mali tam toho top hroťáka? Aký by boli s tým Haalandom, s tým možno Ronaldom, ktorý tam mal ísť, alebo s niekým úplne iným? Boli by ešte lepším? Ak áno, tak prečo nie? Ako ja si to osobne neviem predstaviť, že by to mužstvo bolo ešte lepšie, ale ten hroťak asi teda možno chýba. Uvidíme, možno Liga majstrov nám napovie trošičku viacej, že ako bude City možno v porovnaní s nejakými inými mužstvami práve v Lige majstrov, ale vravím, hroťak určite nejaký príde, ale či ich posunie ešte na vyšší level, ja som sám zvedavý, pretože ak áno, tak to bude totálny prúser a City bude nezastaviteľné. Ale už teraz sú famózni a za mňa sú už jednoznačne majstrami Anglicka. Ktorého bývalého hráča United by si chcel mať v aktuálnom týme a prečo? Asi by bodol nejaký záložník. Hej, čo si budeme rozprávať, čiže nejaký Paul Scholes by asi bodol. Ale ja sa na to pozriem tak trošičku možno inak. A ja som fanúšikom Erika Cantonu. Jeho osobnosť, jeho charizma, jeho vodcovské schopnosti a práve on je tým hráčom, ktorý nejako naštartoval Manchester United do toho statusu veľkoklubu, do toho statusu najlepšieho týmu Anglicka v histórii. Takže za mňa Eric Cantona, keby to malo taký efekt, ako to malo vtedy, keď prichádzal do United, tak by to bolo super. Proste Cantona prišiel a United sa stali neporaziteľnými. Takže poviem on, ale tých hráčov je tam strašne veľa, z nejakého normálneho hľadiska nejaký záložník, teda Paul Scholes. Kdyby si byl manažer Chelsea, tak odstavil by si okamžite Lukaku a nebo by si mu dal šanci? Asi tak, ako to urobil Tuchel, odstaviť na tie najbližšie zápasy, vykomunikovať a keby tá komunikácia s ním nešla, tak dovidenia a keby išla, ako v prípade Tuchela, tak by ostal. Lukaku je výborný futbalista, takže zvolil by som podobný prístup ako Thomas Tuchel. Kto by mohol byť nástupcom Lewandowského, alebo ak chcete Lewandowského v Bayerne Mníchov? Logicky napadne Haaland, ten ale asi bude prestupovať už v tejto sezóne a nemyslím si, že Bayern sa do toho zapojí už v tejto sezóne, takže Haaland asi padá a neviem, kto by tam mohol byť ďalej. Niekoho napadne, že Schick, ktorý má výbornú formu, či toto bude zrovna ten hráč, po kom pôjde Bayern Mníchov, neviem. Niekto ale určite to bude, ale otázka, bude to o rok, o dva, o tri roky to môže byť hráč, o ktorom ani teraz ešte nevieme, že je výborný, alebo že bude výborný. Takže ťažko predpovedať, ale Haalanda asi škrtáme teda, myslím si. Vyhrá podľa teba Ronaldo ešte zlatú loptu, Ligu majstrov alebo majstrovstva sveta? Nie. Mal by som teraz taký kousavej dotaz. Proč ste byli spoločne i s Lukášem tak nadšení z Rangnika? Ať už na pozícii trenera alebo sportovního židitele. Ten pán určite má úspiechy, ale absolútne sa nehodí do týmu, ako je United. Kupovať mladé talenty a prodávať je draho, je domena Sotonu, prípadne Norviče. Lipsko to nie je iba nákup talentov. Rangnik, áno, kupoval talentov do Lipska. To sú proste fakty. Rozvíjali ich a podobne. Ale nemusí si zobrať iba to. Zober si tam teraz nejakého kľudne aj svetového hráča, ktorého môže priniesť Rangnick, ale ide o to, že aj tie talenty tam prichádzali s nejakým herným štýlom, herným prejavom, ktorý sa dokonale hodil do toho herného systému. Takže
Áno, Lipsko išlo štýl talenty, United štýl talenty a predávanie nepôjde určite, ale tam ide o to, že Rangnick vie, koho kúpiť, verí dátam, je tam filozofia. Proste vidíme, čo robil Hasenhüttl, ja som o tom kedysi robil video. Proste už ten hráč v tom Bčku sa kupuje podľa toho, aby sedel do Ačka. Toto je Rangnickova filozofia. Tam nejde o to, že sú to mladé talenty. Tam ide o to, že sa pozerá na herný štýl. A nekúpi sa Juan Mata a teraz, ty vole, tak vlastne my na gesiatke máme toho a toho, Mata nebehá, my chceme hrať behavý futbal, ale kúpili sme Matu, lebo bol k dispozícii. Chápeme sa. Čiže preto som bol z neho nadšený, že rozumie futbalu, je to skúsený manažer, je to proste takticky veľmi vysoko hodnotený človek a hlavne premýšľa nad tým. Takže to bol ten dôvod. Vilko, je prestup Ronaldo do United podľa teba top, flop alebo average? Zajtra alebo behom víkendu vyjde video, kde budem hodnotiť top 25 najdrahších nákupov, ale rovno poviem vám, že Ronaldo je top nákup. Keby si bol hráč, išiel by si radšej do momentálnej Barcy alebo do United? Čisto aj keď poviem to, dám emócie bokom a pozriem sa na to tak objektívne, tak myslím si, že United by mi dali lepšie podmienky ako aktuálna Barcelona. Či už finančné, ale aj asi herné. Myslíš, že Rangnick odvádza dobrú prácu? Ja som zatiaľ akože spokojný, relatívne dá sa povedať, že sa vyhráva, dajme tomu, herný prejav je katastrofa, skôr ma desí tá situácia v kabine, nespokojní hráči a tak ďalej, Maguire, Ronaldo a td. Je podľa teba chyba, že Liverpool nevzal Coutinho na ten pôrok, keď Mane a Salah išli na AFCON? Nemyslím si, že Coutinho by nejako pozdvihol Liverpool, Aston Villa môže, ale aby bol Coutinho nejakým hráčom, ktorý by siahal Salahovi, Manému, nie proste. Coutinho je už nikdy nebude takým hráčom, akým bol, keď odchádzal z Liverpoolu a bolo by také nostalgické iba hosťovanie, ktoré by podľa mňa neprinieslo ten účinok, ktorý by si možno fanúšikovia prijali. Čiže za mňa veľmi, veľmi dobré rozhodnutie. Coutinho a Liverpool to už nie. Proste Coutinho na to podľa mňa už nemá, ale v Aston Villa sa neho brutálne teším. Vieš si predstaviť Šika v Premier League? Nevidím dôvod, prečo nie, ja už som o tom rozprával, veľa tímov bude hľadať útočníka, v Premier League máme mužstva, ktoré behajú, ale aj výborne kombinujú, Šik je taký technický hráč, kombinuje, čiže taký Arsenal, prečo nie, nevidím dôvod, prečo by Premier League nemala byť ligou pre Šika. Najviac overrated a underrated hráč z top 6 v Premier League. Overrated asi Pogba. Stále si myslím, že tam ešte je ten hype, alebo ako to povedať. Underrated. Kto je najviac Rodri. Rodri zo City je overrated, Pogba. Myslím si, že stále ešte je veľa ľudí, ktorí ho majú za výborného hráča, ktorým podľa mňa už dávno nie je teda. Vieke, že ja som trošku možno viac kritický, možno pre niekoho ešte je top, pre mňa už dávno nie. Takže asi oni dvaja, tak z hlavy, čo mi napadne, kto by tam mohol byť. Radšej MSN alebo BBC, kto bol lepší? MSN. MSN bolo lepšie, určite áno, podľa mňa. Kde podľa teba pôjde Haaland? Možnosti, ktoré podľa mňa sú City, Real, PSG. Viem, že niekto čaká Barca, ale pre mňa je Barca v strašne veľký otáznik. Vidíme, aké majú problémy s registráciou Ferrana, respektíve Mali. Na druhej strane Laporta rozprával, že sme späť v hre, veľkí hráči a podobne. Čiže tú Barcu nikdy tam mať nemôžeme akože vyhodiť. To by sme boli blázni, keby sme ju vyhodili. Popravde tomu vôbec neverím, ale nemôžeme ju vyhodiť a stať sa to môže. Pretože Barca môže byť akože atraktívna pre Haalanda. Takže za mňa jeden z týchto štyroch klubov to bude na, poviem to, 90%. Alebo 99%, poviem to rovno. Real, Barca, City, PSG. Iné kluby, neverím tomu. Fakt tomu neverím, že by išiel tam Haaland. Každopádne, stať sa to určite môže. Čo hovoríš na to, že Coutinho prestupuje do Aston Villa? Ako som už povedal, teším sa na to, nevidím dôvod, prečo by to nemohlo fungovať.
El Ghazi zrejme odíde, to je to, čo som vravel v jednom inom videu, že nejaký krídelník bude musieť odísť, aby prišiel nejaký iný krídelník alebo ofenzívny hráč, prichádza Coutinho, Buendiovi sa nedarí, čiže vítaná posila do Aston Villa, prichádza aj Lucas Digne, dneska to potvrdil Fabrizio Romano, takže super, ja sa na to veľmi, veľmi teším a dúfam, že sa mu bude dariť a že sa trošku vyhrabe z tých, poviem to, ako to povedať, z tej hernej krízy, aby som bol slušný, ktorú určite prežíval v posledných rokoch. Prime Maradona alebo Prime Pele? Nevidel som ani jedného, ale viem jednu vec, že Prime Maradona bol nezastaviteľné hovado. Ale že totálne, to bol král európskych trávnikoch, takže asi Prime Maradona. Je Vini najlepšie ľavé krídlo v tejto sezóne? Fú. Zamyslenie krátke. Keď vezmeme Žota, že je útočník, Tak asi aj áno. Jo. Rozmýšľam ešte nad inými menami rýchlo. Hľadám. Sony má nejakých 8-9 gólikov. Mane nemá tiež zlú sezónu. To tam Smith hral, ale to nestiaha Viniciusovi. V Taliansku nejaký krídelník nie je, v Španielsku je práve ten Vini, Francúzsko. Asi áno, je, that's it, je. OK, to je asi, jo, to sú všetky otázky, ktoré ste mi dali, takže kľudne sa pýtajte ďalej do komentárov, budem odpovedať. Video lajknite, dajte odber so zvončekom, no a napíšte mi, kam s tým Haalandom, vravím City, Real Madrid, Barcelona, Chelsea. Zamotal som sa. City, Barcelona, Real a PSG sú tie 4 týmy. Zdraví vás, Vilko. Nazdar.